Z najvýchodnejšej dedinky Slovenska, z Novej Sedlici, sa môžeme vybrať predovšetkým dvoma takými atraktívnymi trasami. Jedna vedie na Kremenec, na najvyšší bod Národného parku, do výšky 1210 metrov nad morom a prechádza pralesom Stužica. A tá druhá vedie na taký skalný zosuv, nazvaný Jaraba skala, alebo v minulosti Riaba skala. A my sa práve tam dnes vyberieme. A to žltým turistickým chodníkom. Prvá časť cesty vedie po lesnej asfaltovej starej ceste a ponúka také dve zaujímavé miesta. To prvé je lokalita Poľana, kde sa nachádza taký miestny rybník, naučné tabule. Sú tam aj naučné tabule robené takou hravou formou, kde si predovšetkým tí mladší, ale aj starší môžu vyskúšať svoje vedomosti, predovšetkým zo života obojživelníkov. My sme to aj tak nazvali, že je to taká ekoučebňa v prírode. To druhé miesto je nazvané po Žofii Maťašovskej. Bola to žena, Poľka, ktorá v roku 1928 prišla tu žiť spolu so svojím manželom. Bolo to vlastne v čase, keď sa práve tu vyskytovali také domčeky pre lesných robotníkov, pretože všade v okolí sa tie lesy v tomto čase dosť aj ťažili. Takže oni tu vlastne žili a pracovali. A ona bola známa tým, že v podstate zatiaľ, čo manžel pracoval v lesoch, tak ona sa spolu so svojimi dvoma dcerami starala o včely, o úle a mala ich až 80. Tým sa dosť preslávila. Tým, že tie včely žili v tom peknom a čistom prostredí, tak ten med bol známy svojou kvalitou až natoľko, že ho vyvážala a takým najznámejším odberateľom boli české čokoládovne v Kolíne. Na jej počesť v roku 2002 tu bola postavená taká drevená plastika umelcom Marekom Žitňanským, ktorá má 7 metrov a vlastne pripomína túto jej činnosť a tu jej hlavne húževnatosť a pracovitosť. Toto miesto je doplnené o taký zrubový pčelín, o ktorý sa starajú miestni lesníci. A tiež je známy tento pčelín tým, že med je veľmi kvalitný. Asi 10 minút od Medovej baby je toto úžasné romantické miesto. Tento rybník postavili lesníci v roku 1966 a vlastne aj celé to okolie je zaujímavé tým, že v roku 1910 tieto lesy vlastnila grófka Šereniová z Luhačovic na Morave. A ona vlastne si tu postavila takú chatu, domčeky pre svoje služobníctvo, koniareň. Z týchto historických stavieb tu dnes už nestojí nič, ale o toto miesto sa lesníci aj naďalej starajú a je príjemné. A potom, že sú poloniny neznáme. Keď chýri o tunajšom výnimočnom zdravom mede obehli celé bývalé Československo a krásne sídlo si tu zriadila grófka z Luhačovíc. Keďže tu po mnohých budovách nezostal na kameni kameň, túto históriu, na ktorú môžeme byť všetci právom hrdí, väčšina z nás nepozná. Cesta na Riabu skalu je síce dlhá, ale plná objavov. Samotný výstup na Riabu skalu je zaujímavý. V podstate míňame príjemné miesta, zákutia s potôčikmi. Mali sme možnosť vidieť na turistickej trase prechod rôznych zvieratiek. My sme mali to šťastie na diviaka a srnca. Ale určite pri väčšom šťastí tu nájdeme aj stopy medveďa, či mačky divej rysa. Po asi hodinovom šľapaní sa dostávame do Národnej prírodnej rezervácie Riaba skala. Tá bola vyhlásená v roku 1964, čiže spolu s rezerváciou Rožok patrí medzi tie dve najstaršie, ktoré tu v Národnom parku máme. Táto rezervácia chráni predovšetkým pralesovité komplexy lesov, chráni vysokohorské lúky a aj ten ojedinelý skalný zosuv, na ktorý sa o chvíľočku dostaneme. No a samozrejme všetky spoločenstvá lúčne a lesné.
Radi pripomenieme, že aj Národná prírodná rezervácia Riaba Skala patrí spolu s ďalšími pralesmi Bukovských vrchov medzi vzácne karpatské bukové pralesy na Ukrajine a Slovensku. Viacere z nich zaradili do zoznamu svetového prírodného dedičstva UNESCO. Pri výstupe zo slovenskej strany sme sa cítili v lese osamelí, ale na hrebení sa to už hemžilo turistami. No a najmä tými, ktorí prišli zo severnej, teda poľskej strany. Prišli sme z Vetliny, vešli sme na Javorník, z Vetliny zelenou trasou. Prišli sme z poľskej Vetliny. Vystúpili sme na Javorník zelenou trasou. Z Javorníka sme pokračovali sem po žltej značke, aby sme si pozreli Riabu skalu. Chceli sme odbočiť na novú sedlicu, ale trasa sa nám zdá byť ťažká, tak to skúsime o rok. Mám nadzieję, že za rok nám się uda iść waszą do was, tak naprawdę przyjść i ten, no ciężko troszeczkę. A jak się wam to tutaj podoba? Bardzo fajnie. Przychodzimy tu już od 5 lat. Veľmi sa nám tu páči. Pravidelne sem prichádzame už 5 rokov. Takže Bieščady navštevujeme každý rok. Bieščady co roku. Naozaj neskutočné, ako sme sa zhodli v štábe, toľko lesa pohromade sme naozaj ešte asi v živote na Slovensku nevideli. Takže určite sa oplatí prísť aj sem na túto vyhliadku a nezostať iba tam na mieste, kde sme vyšli priamo na hrebeň. To určite, keď sa už dostaneme na ten hrebeň, tak treba sa presunúť smerom doprava, čiže smerom na Kremenec, asi 5 minút cesty a odkryje sa nám takýto nádherný výhľad. Je to naozaj veľmi dobrý tip, takže oplatí sa prísť samozrejme ešte sem tých zo pár minút po hrebení. A celkovo na hrebení sme si všimli aj hraničné kamene. To sme teraz na akej hranici? Vlastne sa nachádzame na slovensko-poľskej hranici. Takže možno preto väčšinou stretneme poľských turistov? Áno, v podstate je tu taká križovatka turistických ciest, pretože odtiaľ sa môžeme vybrať smerom do ruského sedla, čo sú také 4 hodinky, môžeme sa vybrať a pustiť smerom na Kremenec, trvá to takých 3,5 hodinky, ale môžeme sa vybrať aj do Poľska, a to do najbližšej dediny, do Vetliny. Takže preto je tu aj toľko Poliakov. Keď už sme prišli na hrebeň, všimli sme si, že už je to tu samozrejme úplne iné, ako keď sme kráčali pralesom. Tie lesné spoločenstvá sú iné, stromy tu asi bojujú o svoj život. Ale sme zakrytí teda medzi stromami, alebo tu nájdeme aj tie čučoriedky a rôzne také takzvané tie poloniny. Čiže v podstate sme sa dostali do nadmorskej výšky viac ako 1000 metrov nad morom. Čiže sa nám tam odkrývajú predovšetkým tie naše známe vysokohorské poloninské lúky aj tu práve na tej Riabej skale ich môžeme vidieť. A čo tu ešte priamo môžeme vidieť z tejto vyhliadky za nami, pretože naozaj je tu veľmi veľa lesa. Ako sme sa už na tom zhodli v štábe, málo dedín, iba dve, ak sa nemýlim, naozaj vidno reálne. Čiže dedinky sú naozaj iba dve, tu z tohto výhľadu je to Nová sedlica, odkiaľ sme vlastne štartovali, a hneď susedná dedinka Zboj. A všetky tie lesy sú vlastne súčasťou buď Národného parku Poloniny, alebo môžeme vidieť, alebo až dovidieť do chránenej krajinnej oblasti Vyhorľad. A vlastne tá taká ľavá strana, to je už súčasť Užanského národného parku na Ukrajine. Čiže tie najvyššie vrchy, ktoré tam vidíme celkom vzadu, to už je Ukrajina. My sme naozaj nadšení, nám osobne sa tu veľmi páči, ale dá sa povedať, že je to tá najkrajšia vyhliadka v Poloninách? Myslím, že je najkrajšia, aj keď vlastne samotný ten slovensko-poľský hrebeň poskytuje ešte niekoľko takých miest, odkiaľ sú pekné výhľady. Napríklad z Kamenej lúky, ktorá sa nachádza v blízkosti toho nášho známeho Kremenca, tak tam zase pekne vidieť práve aj tie susedné Bieščady na druhej strane. Hej. Takže, čo sa komu žiada. A pokiaľ ide o výhľad na samotný Národný park Poloniny, vidíme, predpokladám, značnú časť? Vidíme značnú časť, v podstate chýba už len tá vysídlená časť nad vodorenskou nádržou Starina a vlastne prírodná rezervácia Udava, ktorá je nad Osadným, ale je to tá najväčšia časť. Pôvodný názov bol Riaba skala. Toto slovo je vlastne odvodené od slova riaby, farebný, pestrý. Je to vlastne slovo z rusínskeho nárečia. No a v rámci nejakých jazykových úprav sa vlastne slova riaby
ešte len nedávno vyklilo slovo Jarabaskala, takže zvykneme udávať názov aj Jarabaskala, aj Riabaskala. Takže význam toho prídavného mena sa naozaj tým pádom trošku pozmenil, možno aj vďaka tým jarabinám, ktoré vidíme okolo seba, že tie motivovali. Ale poďme k tomu podstatnému menu, to ma celkom zaujíma. Skala, nie je to až taká kompaktná skala, na akú sme zvyknutí, nejaká dominantná, pevne držiaca, takže ako to je? Táto skala vznikla dávno, pred miliónmi rokov, ešte v postglaciálnom období, keď vlastne došlo k tomu, že pol skaly sa zrútilo, vznikol taký skalný zosuv a ten vlastne odkryl tie flišové sedimenty, ktoré sa tu nachádzajú. Takže je to vlastne taký skalný zosuv prirodzený. Tých viditeľných skál a zosuvov tu naozaj nie je veľa. Možno podnietil aj miestnych obyvateľov k nejakej fantázii, predstavivosti. Existujú tu nejaké mýty, legendy, povesti? Tak určite áno. S týmto miestom sa viaže viacej legend. Jedna z nich hovorí o tom, že nedaleko sa schádzali také lesné víly a varili tam nejaký odvar z liečivých bylín. Ale žili tu aj čerti, ktoré chceli vlastne tým vílam tento liečivý odvar ukradnúť a vymeniť ho za odvar britky, navarený z nejakých jedovatých rastlín. A práve keď s tým hrncom, s tými bylinami a s tým odvarom prechádzali popri tomto mieste, tak zakikirikal kohút, no a vtedy vlastne im ten odvar vypadol z ruky a rozlial sa práve po tomto mieste. A odvtedy sa hovorí, že je toto miesto také farebné a pestré. My už si skalu pozrieme už iba zo spodu, pretože nás čaká už iba klesanie smerom nadol naspäť do Novej Sedlice. Ale predsa len počas toho, ako sme stúpali nahor, rozmýšľali sme o tom, ako by sa dala tá cesta trošku možno zjednodušiť. Máme pre vás všetkých aj jeden tip totižto. 8 kilometrov sa ide po lesnej ceste, takže super vec by bola bicykel, ktorá by vám tú cestu ušetrila. No, my sme na to prišli až v priebehu šliapania nahor, takže si to pekne poctivo dáme aj smerom nadolu.